kamaráti, sme tu spolu a sme sa tento týždeň trošku viac kamarádili s umelou inteligenciou. Ako ju vnímaš z pohľadu takého pomocníka, asistenta pre učiteľov, keď vytvárajú nové edukatívne výučbové programy alebo podklady? Tak ja som bola veľmi zvedavá, čo sa dozviem tu, čo sa týka umelej inteligencie, lebo som o nej počula iba od svojich vlastných detí, ktoré majú okolo 20 rokov a mami, to nevieš, to nepoužíváš a zrazu tu každý deň, každým dňom, každou hodinou otváram oči, čo nové sa dozviem a ako som spomínala, že niečo sa naučíš a v zápätí o hodinu príde ešte väčšia bomba, ešte väčšie prekvapenie, ešte väčšia pomôcka a ja zistujem, kde by som to už mohla použiť a ako rýchlo by som to mohla aj cez obyčajnú prestávku spraviť nejakú rýchlu prezentáciu a pustiť tým deťom alebo ukázať, čo všetko sa dá spraviť pomocou umelej inteligencie. Je to neskutočné. Neskutočný pomocník pre mňa, keď máš deti, máš rodinu, priateľov, alebo sa ešte časový neskutočný pomocník, že to, čo nedávno som bola na školení ohľadom čítania, dve noci som vyrábala video k tomu, prezentáciu o Malom princovi, takže teraz by som to spravila hneď. Takže som veľmi šťastná za tvoje pozvanie, že som tu a že toto, čo sa dozvedám a učím každou chvíľou, je neskutočné. Ja som očarená. Tak, to som rada. Očarená som moc. Ja sa teším na piatok, keď to budeme prezentovať. No, takže... Super. Dobre, tak... Veľa to dáva človeku, akože, že veľmi, mám tú čokoládu, ako si vravala.